Čo myslíte? Čo práve držím v ruke? Vyzerá to ako zväčšená zápalka, ale v skutočnosti by som ňou nič nezapálila, pretože sa jedná o takéto nezvyčajné pero. Môžeme začať písať. No a takýchto neúplne bežných pier som tu v Číne našla viacero. Takže napríklad ma zaujali tieto perá, ktoré sú v podobe ľudských kostí. Sú to síce veľmi nepresné a zjednodušené modely, ale môže byť celkom zábavné povedať, že písal som s tehennou kosťou. S týmto perom budete vždy vedieť, koľko je hodín, nakoľko nám ukazuje presný čas. Toto pero má na konci takéto hrabličky, ktorými sa môžete, v prípade, že vás niečo svrbí, takto poškrabať. A keďže sa tie hrabličky dajú vytiahnuť, tak si kľudne dočiahnete aj na chrbát. Mne sa veľmi páči toto pero. Veľmi zaujímavé je na ňom práve zapínanie, pretože ak ho chcete zapnúť, tak tohto psíka musíte potiahnuť za jazyk. No a na záver som si nechala takúto ceruzku, ktorá poteší určite všetkých fanúšikov hokeja. No a ktoré pero by ste si vybrali vy? Alebo teda páči sa vám najviac práve tá ceruzka?